rising water never flow backwards. Tick tock, I still gotta work hard to get you forward. Ahoj, poď so mnou za kamoškami na Štrbské pleso. Prišli sme, ja len hovorím, že v tomto vlogu sa nebude veľa rozprávať. Tak to máme apartmán a ideme potom o hodinu na večeru, ale máme ho menší a to sme v tej istej spoločnosti aj v tom istom apartmáne. Máme ho menší ako minulý rok, lebo minulý rok sme boli trošku inde, vlastne z druhej strany iba. Potom sme išli na večeru. Na večeru sme mali ako minulý rok švédske stoly, ktoré nám vždycky veľmi chutili. Toto sa odohráva na Nový rok, takže bolo všade veľmi veselo. A hádajte, kto mal práve koncert dole v krčme? Ego. Úplne najväčšia hitovka, ktorú pozná určite každý jeden z nás. Extra egová faninka, ale stretli sme ho a odniesol nám lyže, len tak sa ponúkol a spravili sme si s ním fotku. Toto dievča malo presne takú istú bundu, ako ja, aj sa podobalo. Tak hotel, tam, kde máme švédske stoly, nám pripravil krásnu silvestrovskú večeru o veľa chodoch. Prvé bolo toto domáce pečivo a nejaká natierka. Každému nám doniesli aj pitie. A teda tu vidíte, ako veľmi veľa chodov sme mali a potom ešte večer sme mali švédske stoly. To super polievka so super cestovinou vnútri. Ďalej bolo toto mäsko s kašou a tá kaša nebola normálna, fakt nechutila mi. Potom bol tento jahodový želedortík. Čo tak páli, čo znášne, haj, primáš. To bola 50 eur na využitie služieb na Majlatovej chate. Poď teraz ty. Ako povedz mi. To nie je modné. 20 mám zobrať. Švédske stoly. Moje výkony na toto pískatko, či ako sa to dá nazvať. Ale pozri, ty máš 4, ja mám 4. Ty si začínala, ideš 5.
nejaké 4 minútky. Výborne. Takže dáme rok 2025 bez predsavzatí. To bude úplne naj. Máme minútu 20, takže ešte po... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na druhý deň. Majú tu takýchto strašne cute huskytkov, ktorí tu takto liepajú. Teraz som na takej dráhe pre začiatočníkov, lebo môj brat sa tu učí na snowboard. Viete, čo ma zase fascinuje? Že tie psy proste iba pozerajú. Akože, že fakt, že iba kúkajú na tie vleky a oni sa ani nepohnú, chápete? Oni iba kúkajú na tie lanovky, čo tam idú hore. Proste oni sa ani nepohnú. Pozrite sa, teraz ide napríklad vlek tam a oni za ním ani neutekajú. No, môj pes by sa šiel zblázniť, aby to chytil. Viete, on na to iba pozrie. A ten starý sa na to ani nepozrie. No tak pozrie. Ale obidvaja sú strašne roztomilí proste. A ja chcem ich pochvátkať, ale netuším, kto ich nájde, že oni tam proste iba sedia. Tam niekde by mal ísť Maty. Juhu, jeden si lahol. Neverím. A ideme ďalej. A tam na ním si ide lahať, pozrite v pohybu. Tak sa pozrite, aký je roztomilý. Vstáva. Ťa nemôže ísť ďalej. Otáča sa. No pozrite, oni sa hýbu. Asi si ide lahnúť, že... No tak hej, si pes, čo tam budeš robiť okolo? Niečo kope. Aby si mohol lahnúť, presne. Jej, môj brat. Ideme, som strašne zvedavá na ich reakciu. Som to takto krásne zabalila do Squidgemelon papieru. Som už pred nimi. Ahojte! Predávanie darčekov. Ďakujem. Dobre, počkaj, daj to. Secret Santa. Je, áno, presne, no. Myslím, že Santa. Ja som Elka na toto. A Karinka, tu máš trošku väčšie, lebo máš zajtra meniny. Ďakujem. No dobre, rozbalujte. Ja to budem takto točiť. Dobre, dal som to do Squidgemelon papieru. Ja ho strašne ľúbim, ten papier. Takže keď viem, že ty máš hento, tak ja viem, že... Ja mám strawberry, to bude chutí ako strawberry. No ja som nevedela, že ktorú farbu má ktorá radšej, takže... Ja mám ani nevedela, že budem strach. Takže Ja mám Mikuláš. Je tu Roblox. Roblox, potom tu mám... balík v balíku. Hej, balík v balíku, presne tak. Jak to mám rozbaliť? Ja už neviem. Tu mám To je pre teba. Ďakujem. Teraz som sa rozhodla, že z toho bude veľké video. Veľké video. Všetko začína práve teraz. Takže ideme na toto Tribox. Vieme, že je prívesok. Áno, to dostala na tej meninovej, lebo to som nenatáčala. Takže toto chce sa rozbaliť. Môžeme dať Hádam, že kartička. ti nevadí, ono je to ako keby úplne nové, ale ja som to raz dostala a presne to isté som mala, takže som ti to dala, ono je to úplne nové, ešte nerozbalené. Takže, vykaz návod a začína sa. Je to strašne pekné, keď je to tak dúhové. Neviem, tu mám šička. Tam máš vianočnú čapičku pre tie henty, to je také strašne. Takže, To je strašne cute. Hej, je to pravý kľúčik. Z ktorej strany zase? Tamarka v zimnej edícii. Čo máš? Čaute. To je čo? Prívesok. Prívesok a to je tá... Tiduša.
Ja ho nazvem... To je Hello Kitty. Nie. To je Cica. Nejaká. Cica, neviem už z akej je to rozprávky, som zabudla. Cica pizza. Mystery. Áno, mystery. Mystery boxík. Jak sa to otvára? 1000 years later. No ono, akože nie, tam sú gorálky. Hej, tam sú gorálky, lebo to je vlastne, to je náramok, to si budeš takto robiť, chápeš, gorálkový. Tak. Nejako sa otvoriť. Urobíme si... Jak sa to otvára? Karin dneska nemá svoj otvárací deň. Počkej. Takže, čo som ti to chcela teraz robiť? Neviem, toho otrhnúť tú šnúrku, či čo to je. Aha, daj. Ja nemám. Aha, nie. Nie. Tejto šnúrke je really mega strašne vtipný príbeh, pretože my sme boli vonku a mne zrazu tá šnúrka vypadla z rukáva, mne. Akože z rukáva mi vypadla tá šnúrka na zem uprostred prechádzky proste. Ja neviem, jak sa mi tam dostala tá šnúrka, ale mala som ju v rukáve. Si idem otvoriť toto vyrábané Roblox Surprise. To je Emka vyrobila, to nie ja, to je Emka. To je slíz? Áno. To je slizomodlina. Oh my god. Takže, Dobre, prvá je Surprise. Ja neviem, čo to je. Aha. to je Emka. Ako Roblox Ó, to je pekné, to si krysila ty. A potom... Ale ešte sú tam ešte 3. Ako 3, 2, nie? Aha, tak 2. Ja to budem trhať zubami, odpustíte mi to, ale inak sa to nedá. It's okay. To je super kajka. Toto bude Kajka. Ale nie, to som ja. Teba sa keď... Jaká som tam vyrehotaná. Taký ten jej výraz. Pustite si nahlas, to druhé video je creepy. Tá, čo s tebou hrá Dress to Impress. Tak, to bolo asi všetko z toho rozbalovania. Či, babi, vy ste si ešte nerozbalili slizy. My na sliz. Karinka, vieš, čo je zaujímavé, že ty si začala proste spodkom, aj keď ide najviac o ten vrch. Že akože jediné ide o ten vrch a ty si začala spod... No, že by! Poď, že by. Že to každému dáme. Poverili sme M-ku otváraním. Wow. Je to strašne zlé svetlo. Ešte aj s týmto budeme mať problém. To už nie. Bodel. Takže, máme tady také vozítko, čo bohužiaľ teraz nechcem otvárať, pretože si ho chcem nechať na horšie časy, keby si niečo stalo. Karinka, ešte v ten večer, keď sme natáčali, si povedal, že ho necháš na horšie časy, Kajka. Podelím sa. Toto dáme Emke, toto dáme otcovi, toto máme a toto nechá pre seba. Zjedla to úplne sama. Mám takéto náušničky, čo samozrejme teraz nechcem rozbalovať, pretože by sa mi to možno stratilo a ja nebudem riskovať svoje náušničky, aby som to stratila. Ale toto rozbalím, pretože to budem riskovať, aby som to stratila. Čepičku. Si to už je nový rok, ale aj tak mám čepičku, lebo to je jingle bell, jingle bell. Dneska je prvý deň nového roku. Jej! To má... Nehovorte mu, že to má druhú lepiacu pásku. Jej! Odkryla som to. Ide sa s tým do koša. Ja tu nebudem mať ako. Takže mám tu čepičku. Nie, čepička. No vlastne nemusíš moc robiť unboxing, lebo už na mojom jednom videu bolo toto isté, pamätáš? No tak nevadí. Zjedla som Juicy Bomb. Takže, teda hotovo. Keďže tento je najkrajšie, má takú zvláštnu... Ten som zjedla, fuj, nechutí dobre. Pozrite si moje video. Jak si ho potom zjedla? Lebo ona sa hodovala na seba a on toto olízla. Nie olízla, ja som to prehltla. No dobre, takže my sa teraz ideme presunúť, ja už neviem ani kam, kde vás
zapnem, ale tak niekam sa ideme presunúť. Teleportli sme sa k stánkom. Nejdeme nakoniec. Nejdeme k stánkom, ale ideme na prechádzku a potom ideme k švédským stolom. Áno, mňam. Tak nakoniec ideme na kúpalisko, to až zajtra. A pozrite sa, máme ružové nebo. U babičky. Je to pekné. Čo, ak si tam áno je. Pekné to vidieť na život. Tak ja som tu kontrolovala. Wow. Tak to musíme kontrolovať. Sorry. A tento. Ale ten je úplne pekný. Čo? To je naozaj zamrznuté. Ideme tam. To je zamrznuté. Odvedujú sa kvôli. Počkaj, ja si spravím fotku. Sú to nejaké kusky ľadu, ale je to zasnežené, nejde to. Je to úplne, že na rozbeh a sa šuchneš. To ma úplne láka. Ahojte, čaute, vítajte. Zdravíme vás pri ďalšom zábere. Ideme do nejakého klubu, čo to je? Ideme stať buď. Není to klub, je to hotel náš. A tam budete večerať, tam budeme Večerať. Áno. A teraz ideme sa napiť, dáme si buď kolu, čaj, alebo horúcu čokoládu. Horúcu čokoládu. Je práve 19:00, my sme sa vám celý čas neozvali. Takže skúsim vám zhrnúť, čo sme teraz robili. Boli sme na večeri, ja som mala špagety a dezert. Karinka mala špagety a dezert. Emka mala špagety, dezert a gulášovku. A pozerali sme videá a teraz ideme natáčať šlajfilm. No, takže ideme natáčať. Tak to bol fakt uchylný zvuk. Prvo som ja, naľavo je Emka a tá úplne vzadu je pred nami v podstate je Karinka, ty v krúžkoch.
ideme do Bešeňovej. Takéto witch auto tam za nami stálo. Kick. Na druhý deň. Deň sa nám strašne sype sneh. Dal sneh na ľad, tak sa strašne šmíka teraz. Idem hrať ping-pong a potom budeme natáčať. Možno aj vonku. Vidíme. Je veľmi snežný. Naše auto Be Like. Tu už je to príliš hlboké. Tam sa končí naša truhla. A to je sneh. Goodbye, my friend. Karinka. A my sme boli o deň dlhšie ako Karinka a Emka, takže nastalo smutné ráno bez nich. Tuto pozerám práve na gule, ktoré sme postavili na počet z našej dovolenky ako my 3. Ďakujem vám, babi, za to, že som s vami mohla prežiť tieto krásne zážitky a naše gule ako symbol našich zážitkov a priateľstva sa budú navždy pozerať na tie nádherné tatranské štíty spolu s našimi zážitkami. Keď sme boli v Bešeňovej, tak sme brali toto so sebou a je to úplne na ľad. Akože fakt, že ľad. Na ty ukáž to. To nejde. To nejde. Preskni to o zem. Už si do tej fľaše narobil diery. Hej, to na mňa striekaš. Čo? Že... Však to malo byť zamrznuté. Ja viem. Pozrite sa, aké obrovské tieto cencúle tam sú. To kebyže na teba padne, tak to ťa aj zabije. Zistili sme, že sa to totálne super šmíka po zemi. Ahoj Tatry, ahoj Karin, ahoj Emi.
bolo kolektívne vyhlásenie. Tieto zábery na ukončenie videa boli pretočené v Tatrách. Ahojte. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste tento vlog dopozerali až sem. Ak sa vám páči, určite mu zanechajte like. Ak chcete vidieť viac videí s mojimi kamarátkami a celkovo viac videí odo mňa, tak mi prosím dajte odber. Ja viem, že v tomto videu nebolo veľa hlasu, ktorý bol práve v tom videu, pretože väčšinou tam bolo rušno alebo tak, alebo sa nám proste vzrieť nechcelo rozprávať, tak som iba ukazovala. Ale aj tak cez to dúfam, že sa vám to páčilo a ahoj!